My z babského spolku robíme tieto šišky každý rok, toto bude 4. rok po sebe. Zo 7 kg sme spravili, to znamená, že tých 70 kusov vyjde z kila. Takže tých 500 šišek zabavíme sa a tým pádom teda majú aj naši občania. Keď si dajú klobasu, jaternicu a varené víno, tak bodka je tie šišky. Dokedy sa teda bude dať, budeme takúto tradíciu dodržiavať, pretože teraz v poslednej dobe už tí naši mladí sú na tie tradície není. Takže my staré baby to musíme nejako udržiavať, lebo inak už to všetko zakapáva. Tak teraz sme tu štafetu prevzali my, babský spolek. Čo sa týka klobasy, jaterničky, mäso pečené, to ostatné zastrešuje obecný úrad. Akurát teda tieto fašiangy sa u nás dodržujú, teraz začalo sa to robiť, že sú tu títo heligonkári, tak ľudia si posedia, zaspievajú kto chce a zabavia sa. Je tu taká nálada iná. S tou muzikou, tak si pripomíname tie staré časy, jak kedysi sa chodilo tie masky po dedine, no teraz tuto nebeží také. Ale tak my sme radi, že aspoň takto sa to dodržuje. Áno, dá sa dedina dokopy, že sa stretneme a že sa človek stretne sa s takými ľuďmi, ktorí koľkokrát za celý rok nevidí.